tebou som sa nakazila určite. Keď prídu výsledky, dáš mi hneď vedieť. Dobre? Aké výsledky? Ty si ma chcel vidieť, to je... Aby ste? Neber ma k psychiatrovi, dobre? Nikto nesmie zistiť, že som sa znova zbláznil. Môj syn vašu dceru hodil o stenu a tým ju nešťastne zranil. Slečná doktorka, stážistka Viktória Kráľová, aký navrhujete postup? Ja. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.